Ahojte, som Kristina Littnerová, som trénerka ženského tajského boxu, ktorému sa venujem už 5. rok. Predná záchod, druhý rad. Bol zásah druhý. Jeden nohy. Ženský tajský box je výborný na kondíciu, formovanie postavy a odreagovanie sa. Aby sa dievčatá navzájom pobili. Ak dievčatá majú záujem venovať sa tajskému boxu profesionálne, môžu sa zdokonalovať priamo pod vedením